alebo medicínu. Ja nemám one také. More díky, jak vyzerám, fuj. Škola easy, ne? Čo? Čo myslíš? Aká? Ktorá? Že škola je easy, ale aká škola? Akože, ja neviem, ako pre koho to je také. Vieš, niekto sa tam trápi, že strašne s učením a niekto má píči a niekto proste sa naučí fakt všetko za hodinu. Takže, vieš, toto záleží na viacerých veciach. Ale dáš mi follow? Nie. Ja nesledujem ani ľudí, ktorých poznám, ne, že ešte tých, čo nepoznám. Ty kurva skurvená. Dobre. Ahoj, dobre, a ty? Ja som 5-4 z biológie, smot. No áno. Dobre. Dobre pre teba. 16 mám. Jaj, mama. Fuj, vyzerám jak pes. Hneď si zapnem naspäť ten filter môj. Ten, more, s takouto hubou tu bude. Ježiš, ak ja som iná frajerka, more. Ďakujem za ružičku. Z Dunajskej som. Ty špina. Už buď ticho, ukáž vagínu. Vagínku ja nemám. Ja som transka. Ja nemám také. Mora, teraz to jak mám dať preč. Som sprostá. Že Kisburger. Tam aj niekto chodí. Tam aj niekto chodí vôbec. Do piči. Aha, ja Nitra. More, každý je z Nitry. Čo vám je? Každého človeka poznám je z Nitry. Idem sa tam prisťahovať. Možno to je znamenie, že by som tam mala ísť bývať. Až po svadbe. Hej. Áno. Žerúbkať sa. Jasné. Isto. Mohla by si. Hej, dojdem z Dunajskej do Nitry bývať. Však ma tam zabijú. Kokos ma vypol s mobilom v ruke. Tak na budúce budem hulákať. Aby si sa zobudila, alebo ja neviem. More, čo robím s tým perom? Srdce sa mi zastavilo. Ja už nemám čo robiť, more. Je 3:19. Vieš, čo to znamená, že by som mala spať? Mám dream z New Yorku. Drip. Dobre. Ja mám drip z Dunajskej stredy z Kukučínskej ulice od Číňanov. Taký drip ja mám. Vieš, taká si nudná, že zaspiem. Aj takí ľudia musia byť, no, na svete. A čo? Proste, a čo? Koľko som tu nepísal? Neviem, 10 minút. Takže 10 minút si spal. To stačí. Inak fest, keď máš mikrospánok, tak spíš, či čo, si viac vyspatý. Koľko máš peňazí, o čom jebe? Prečo by ťa zabili? Maťari za Dunaj. Preto. Ježiš, však sa nalepil na mňa papier. Konec. Jak vyzerám, ako pes prostá už. Bore.
A keď som sa prebudil. Najviac isto. Odo mňa si pýta 120 000. Neverte mu aj slovo. A ja mu toto robím obchody, že nech si kúpi v Dunajskej strede BMW M5 za 5 000 eur. Mu tu predajú. Čo si oni ukradnú, on iba podpíše papier. Takto. A ideš. Piči, ja už fakt nemám čo robiť. Nikto sa so mnou nebaví. Už som úplne v piči. Povedzte mi všetci, koľko máte rokov. To ma zaujíma. Budem si to zapisovať. Tuto kúpiš všetko za 5 021. Majú, ty máš koľko? 11. Piči, 17, či 18, či koľko máš? 18, lebo ty maturuješ budúci rok. Teda maturuješ vôbec. Ty debil. Ty si taký malinký, Majo. Hej, Majo, moje malinký. Ale ešte také dieťa, no, aj v hlave, nevidíš? Chudera Tamara do piče. Niekedy ju ľutujem, fakt. Ja si neviem predstaviť vzťah. Taký. No ja sa rozhodnem ešte, či budem maturovať. No jo. Rozhodni sa. Ale však aj tak nesmaturuješ. Ani ja. Ja som úplne na tom rovnako. A vy čo robíte na praxi do piče? Chodíte si tam navzájom, alebo ako? Poťahni nosom, proste, čo ti je už na hlavu. Ty si poťahni, víš čím? S károm, vieš, kam do elektriny, aby ťa to potráslo porad. Do piči. Ach, hore také pičoviny písať, čo tam ti mám ťahať v nose. Hore piercingy ti mám vyťahnuť. Ja ti ich vyťahnem. Dík. Ale nejdú von, more, to už prirástlo tu už ku mne. Dík, vyťahla som ti to. Úplne ti to nevyťahnem, lebo zomrem, keď to budem dávať naspäť. Súkromí sa, takže len ja on sme. Dobre, na piču.